Len 8% ľudí podporuje Záborskej návrh za sprísnenie interrupcií. Ukázal to prieskum agentúry AKO. Naopak, každý tretí opýtaný človek by chcel, aby bol zákon ohľadom interrupcií voľnejší. Mám pocit, že spochybňujete moju autoritu na mojich hodinách. Vôbec nie, Dolores. Len vaše stredoveké metódy. My sa ale obávame, že prieskum so Záborskou pohne asi tak, ako nedávne protesty. Som tolerantná žena. No jedno nestrpím. A to je? Hej, vieme, že má žena právo rozhodnúť o svojom tele a budúcnosti. No, keď si čudíš, je... Stredovek nám tento týždeň pripomenuli aj antivaxeri. Tí si pomýlili Lidl v Prievidzi s pevnosťou, ktorú treba dobiť. A zorganizovali naň nájazd. Hej, to sa nebíde! No ale napríklad v Poľsku stredovek neriešia. Už ho tam majú. A svetoví lídri bojujú proti klimatickým zmenám. Tvorením emisí. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Boli sme traja, áno. A teraz už sme piati. Už sme tu piati. Odkaz pre vás. My už vyslovujeme jednoducho koniec tejto vláde. Varovanie, táto reklama obsahuje podcast. Voľakedy to nebolo možné. Boli to temné časy, temné. Teraz už ale môžete zistiť, či máte predispozíciu na rozvoj intolerancie na laktózu, ischemickej choroby srdca či hypertenzie. Fakt ma boli srdce z vás už. Ako vaše telo reaguje na vybrané liečiva? Do polky som nalial stop kašel, do zvyšku vodku, dávka. Ako veľmi toxikujete svoje telo v piatok večer a či dobre zmetabolizujete prijatý alkohol? Pán rektor, ťažko zvládzem, fakt som dosť popil. Alebo aké máte predispozície na športové výkony? Konkrétne som, nebete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodinu. 1001. Zistíte aj, či ste prenášačom dedičných chorôb a ako funguje váš metabolizmus. Zavolejte a objednejte ihneď. Na tieto a mnohé ďalšie oblasti nášho života má vplyv aj genetika. Spoznajte svoju DNA vďaka analýze genetických predispozícií na www.dnaera.sk. Však ale nepozbierali už všetku DNA, keď nás testovali? Z dlhodobého hľadiska sme všetci mŕtvi. Denne nám tu pribúdajú tisícky nakazených. Ja už nestačím. Školy opäť prechádzajú na online výučbu. Filip, to ty stále fúkaš do toho mikrofónu? Alebo... Nie, ja nie. Mne sú neukazuje nič. Ktorý poloretár väčšine fúk do toho mikrofónu? A nemôžem to byť aj ja, ako dýcham náhodou? A COVID mapa Slovenska vyzerá ako špekačka, ktorú ste nad ohňom nechali tak dlho, že keby ste ju vymenili za pozostatky prababky z urny, nikto by si to ani nevšimol. Tak nic, no. Hej, jednoducho sme dosť čierni. Ja rasista nie som, už vonkoncom nie som žiadny rasista. A už dávno sme z toho všetkého mohli byť von, keby antivaxeri neargumentovali tým, že do seba odmietajú pchať svinstvo. Som začal miešať s vodkou. Normálne, naozaj, ako počujete. A pritom sú to presne tí ľudia, ktorí ak by im Morpheus z Matrixu ponúkal modrú a červenú pilulku, lúpli by do seba obe naraz s nádejou, že sa dostavia stavy. Mne to neškodí, mne to prospieva. A všetci sa týmto odmietačom skladáme na hromadnú party. Platíme im nocľah, obsluhu, dokonca sme opateru o nich dotiahli do takej dokonalosti, že za nich ešte aj dýchajú stroje. Nech sa chudáci nemusia mordovať. Skadzi paru zoberem. No oni sa rozhodli, že si dajú stredko ešte týždeň, dva pred týmto stretnutím. Nazdar, čo si ma nepamätáš. Antivaxeri sa stretli pred Lidlom, čo je prekvapivé, keďže sme typovali, že dezolati dávajú prednosť k objednote. Pretože len v jednote je sila! Tak či onak, organizovaná skupina sa bez rúšok vybrala nakúpiť si v Prievidzi. Chceme ísť nakupovať! Chceme ísť nakupovať, na nás pustíte! Ono už je to vlastne fakt šialene obohraná platňa. Smerodina v tejto chvíli prehodnocuje miesto ministerstva práce. Prečo? Smerodina v tejto chvíli prehodnocuje miesto ministra práce. Vždy sa skupina zorganizuje na Facebooku, rozhodne sa terorizovať bežných ľudí a volá to boj za slobodu. Proti násiliu a tyranii! A na konci prichádza roztržka s políciou, pri ktorej vždy padajú také tie argumenty, že veď Štefan Harabín povedal, že na to máme právo. Či? No. Jediné, čo demonstranti dokázali, je, že seniori v respirátoroch opustili svoje nákupné košíky a zo strachu radšej odišli z obchodu. No a ešte sa im podarilo aj prilákať na protest Mariana Kotlebu, keďže ten je presný opak zombíka a vyhľadáva miesta, kde je čo najmenej mozgov.
Boli na tento policajný zásah velení aj psovodi, štyria psovodi so svojimi služobnými psami. Štyria plus pes. To je jednoducho demonstrácia moci. Veselo bolo aj na severe krajiny, kde sa dezoláti vybrali oxidovať pred dom županky Žilinského kraja Eriky Jurínovej. Jedna z účastníčok povedala, že idú zapaliť sviečku politickej mŕtvole, lebo veď sú dušičky. Hej, a bol aj Halloween, takže asi preto sa pred Jurinovej domom zhromaždili príšery. Uši, jak má kon, a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Ďalšia pani potom vykrikovala klasické somariny o tom, že ich niekto núti sa dať očkovať a že je to fašizmus. A že očkovať sa nedá. Okej, kľud, dýchaj, kým ešte môžeš. Po tomto venčení si dezoláti spoločne zaspievali slovenskú hymnu a rozišli sa s výkrikmi Nevzdávame sa bez boja a Slovensko si nedáme. Ja som rád, že vidím svojich krajanov pripravených bojovať. A viete, čo je na tom všetkom, že úplne najvtipnejšie? Že Jurinová nebola doma. V krajine kroviek to zas vrie. Biale mleko tak, jak šiek. Ľudia protestujú na uliciach aj pred oltármi v kostoloch. Prečo? Lebo geniálny nápad sprísnenia prístupu k interrupciám sa tak trochu vymkol spod kontroly. Kto by to bol čakal, že? To je hypotetická otázka. 30-ročná Izabela prišla do nemocnice v 22. týždni tehotenstva potom, čo jej predčasne unikla plodová voda. Plod už bol v tom čase dehydrovaný a lekári mu diagnostikovali aj vrodené vývojové chyby. Napriek tomu však nevykonali interrupciu a čakali na vyprázdnenie maternice a na čas, kým dieťa v tele matky zomrie. Poľské zákony totižto podľa minuloročnej novely interrupciu ani v tomto prípade nedovolujú. Žena po menej ako 24 hodinách od hospitalizácie zomrela na septický šok. Pričom už počas hospitalizácie rodine napísala, že lekári len vyčkávajú, kým srdce dieťaťa prestane byť a že im zákony nedovolujú zasiahnuť. A asi ste si všimli, že ani nevieme, akú hlášku pustiť. Je to tak retardované, tak šialene retardované. Takže žena zomrela úplne zbytočne, pretože plod v jej tele mal väčšie právo na existenciu ako ona samotná. A ak si myslíte, že toto sa na Slovensku nemôže stať, že sme od toho na mile ďaleko, tak ani nie. Veď práva žien si jeden z najznámejších kňazov na Slovensku vysvetľuje takto. Ženy, podriadte sa svojim mužom. Prepáčte, toto asi fakt musím. Ženy, svojim mužom. Korunu tomuto ohavnému prípadu dal poslanec Marek Susky z vládnej strany Právo a spravodlivosť, ktorý v telke povedal, že to, že ľudia zomierajú, je biológia. A žiaľ, niekedy zomrie žena aj pri pôrode. A nie je to niečo, čo by sa nestávalo. Tu je nuznerbnosti, kam sme to dojeli. A ak ste si mysleli, že toto je hro celého problému, ešte je tu návrh združenia Právo na život, ktoré chce postaviť potraty na úroveň zabitia. Trestná sadzba za zabitie plodu by sa tak pohybovala od 5 do 25 rokov. Taktiež neúmyselné zabitie počatého dieťaťa by bolo trestané 3 mesiacmi až 5 rokmi väzenia. Tragédou týždňa môžeme tento diel nazvať aj skupinkou otrokov a užitkového dobytka, ktorý čo? Ktorá si síce zavolala na pomoc aj svoje divízie lásky, divízie svedomia, divízie cti a odvahy, aby sa sem dopravili. Ale ako vždy ostali pred parlamentom stať úplne sami. Nám tu ide o život, jednoducho. A naozaj o život išlo, ale akurát nie im, ale každému naokolo. Sme povinni na ich náklady tu zapustiť korene. Tragédmi týždňa sa stávajú ľudia z občianskeho tribunálu. Tragéd týždňa. Zase raz chceli pred parlamentom nahromaždiť ľudí a prevziať moc. Klasika. No nejak sa im to nepodarilo. Je ale super, že keď už chcú prebrať nadvládu nad slovenským štátom, ktorý im ukradli, tak ani nepoznajú jeho základné fungovanie. Veď počúvajte. My bojujeme proti vláde, aby odstúpila. Som opozícia, to by ste mohli vedieť. Však ale ste vláda, no, takisto. Sme opozícia, nie vláda. Sú to ujednote pre Boha. Aha, takže vláda je niečo iné a opozícia niečo iné? Áno. To áno? Z parlamentu sa na toto teatro vyšli pozrieť aj rôzni poslanci, medzi nimi aj Miroslav Žiak zo Sasky. A začala prestrelka. Tento pán je pravdepodobne pod vplyvom marihuany, lebo sa nepríčetne smeje. Nepríčetne smejem na občianskom tribunále. Nepríčetne sa smeje. A až potom to začal skutočný cirkus. Partia sa totiž rozhodla, že svojho nového kamaráta trošku poopľúva. Kto mu ako prvý napluje do ksichtu? Tomuto zradcovi! Akože nevieme, či si poslanec zaslúži za toto rešpekt alebo cenu idiota roka, keďže on sám im ešte nastavil tvár. Inak dostať do ksichtu cez covid pľúvanec od tribunálu to nie je nič moc.
A oni s tým razom boli OK, že odovzdávajú svoju DNA. Keď už chcete plýtvať DNA, tak na www.dna. Za toto nám už neplatia. A nasleduje krátky prehľad správ. Chlapík z Čadce jazdil bez vodičského oprávnenia na aute vyradenom z evidencie a s 3 promile. Ďalší dôkaz toho, že Čadca nie je mesto. Čadca je životný štýl. Na Kysuciach je iba 7 predajní mlieka, no za to 110 krčiem. A ďalšie vznikajú. Romana Tabák sa síce okúpala v Tatranskom potoku na mieste, kde je najprísnejší stupeň ochrany a musí zaplatiť 500 eur, ale vďaka tomuto prešľapu dostala novú ponuku na spoluprácu pri propagácii zodpovedného turistického správania sa v Národnom parku. It's funny. Because it's true. A Brazílčan sa zahral na hlavnú postavu filmu Nezvratný osud. Aby sa zachránil pred rojom včiel, skočil do jazera, kde ho zožrali pirane. Mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto rybi, rybi, kúpil veľa rybu. Na tomto podcaste spolupracovali Kristýna Ďuríková, Kristýna Janščová a Viktor Hlavatovič. A na záver sa trochu opustíme. V Glasgowe práve prebieha klimatický summit, ktorého cieľom je, aby sa čo najviac štátov zaviazalo znížiť emisie skleníkových plynov, keďže tempo oteplovania... Keďže tomu svetoví lídri chcú zabrániť, mnohí prileteli súkromnými lietadlami, pričom každý z nich tým vytvoril viac emisií, ako vytvorí bežný človek za jeden rok. To dáva zmysel, že? Ani nie. Zmysel to asi nedáva ani aktivistke Grete Thunberg, ktorá sa summitu nezúčastnila a radšej prišla na demonstráciu na podporu klímy, kde sa opustila ešte viac než my. Na summit ale prišla naša prezidentka Zuzana Čaputová a Slovensko sa na ňom prihlásilo k deklarácii za ochranu lesov a pralesov. A ona tiež prišla na súkromnom lietadle? Nie, komerčne. To nevadí? No jo, tak to je pohoda. O ochrane prírody ale na Slovensku asi radšej len rozprávame, keďže aj tento rok sme opäť ukázali, či nám záleží viac na tom, či po A zredukujeme emisie, alebo po B na tom, či nás susedia náhodou neohovoria za to, že sme doniesli na hrob príliš málo vencov. B. Boskávame vás všade. Volám sa Barbora Mareková a v denníku ZME pre vás pripravujem podcast Ľudskosť, kde sa rozprávame o mentálnom zdraví, lebo každý si v živote niečím prechádzame a ja verím, že nám pomáha o tom hovoriť, aby sme nezabudli, kto naozaj sme pod všetkými rolami, ktoré v živote máme. Podcast Ľudskosť vychádza každý štvrtok a nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách.